Pridám ti moje Karolovo tekvicové soté, čo? Mal som akurát. Ale ledva si si naložil. Nie, hovorím akurát. Vážne? Taká to tam bola pláž. Nádherná. Krásna. Keď si človek odmyslí tú 20-minútovú cestu autobusom. Ale boli to 3 zastávky. V neklimatizovanom autobuse. A prečo ste si neobjednali hotel na pláži? Objednali, ale Dianka ho zabudla potvrdiť. A vy ste leteli 3 hodiny bez toho, aby ste mali rezervovaný hotel? 4. A tak môže sa z toho stať hocikomu. Recepčí povedal, že to ešte nezažil. Za 20 rokov. A čo ste urobili? Nieč, chodili sme od hotela k hotelu. Až po ten najhorší. Ale tak nebolo to až také strašné. Prosím ťa, upratovačka tam chodila s cigaretou v ústach. Ale tak bol to taký dobré, priemerný hotel, ale veľmi dobrá kuchyňa. Prosím ťa, oproti tomu je aj toto kulinársky zážitok. Bez urážky. Ale tak určite to stálo za to. Minimálne kvôli tej pláži. Máme odtiaľ kopec krásnych zážitkov. Na ktoré sa budem snažiť čo najskôr zabudnúť.